Krásne dobré ránko, madam. Tatino, opraviť brúško. Tatino išiel opraviť brúško? Áno. A komu? Komu? Vani. Vani išiel opraviť brúško? Áno. Neboj sa. Neboj sa, ideme sa pozrieť, ako opravuje, dobre? A pozri, čo ti poslala baba. Nové sponky. Hviezdy. Hviezdy, môžeme sa pozrieť? Takéto krásne sponky ti poslala baba, jej. Hviezdičky zlaté, sponky zlaté a s mašličkami. Ktoré si dáš teraz? Vyber si, ktoré chceš teraz. Vaňu boli brúško. Už si to urobil? Hej. Jaj, došli sme neskoro. Ty to chceli pozrieť? Hej. Vylievaš? Áno. Prečo to držíš holou rukou? A jakou to mám držať? Papierom. Ja si umiem si ruky trikrát vždy. To aj ja, napriek tomu to držím papierom. Kto si to chce vymeniť? Aj tak sa ti nazovala, bajte. Donesol Ujo kuriér ráno tento veľký balík však. Ujo. Aj nezáleží. Ideme si ho otvoriť. Čo sa tu asi tak skrýva? Takýto obrovský megabalík prišiel. Poslal nám ho Lidl Slovenská republika. Priatelia, takže pred pár dňami sme vám spomínali, keď sme boli na nákupe v Lidli, že tam práve prebieha akcia s Harry Potterom. Pri každom nákupe na 20 eur dostanete malý sáčoček, v ktorom sa skrýva jedna z postavičiek z Harryho Pottera. Môžete si ich vyskladať a urobiť si takú zbierku, potom sa tam dá zakúpiť aj taký boxík, do ktorého si ich môžete zbierať. A toto som spomínala nedávno vo vlogu a na to nás vlastne hneď oslovil Lidl, že či by sme nechceli balíček práve s témou Harryho Pottera, ktorá u nich teraz práve prebieha. Tak sme súhlasili a prišiel tento megaloman, tento veľký balíčisko, tak sa ideme pozrieť, čo sa v ňom skrýva. Koľko veľa! Čo? Krabičky, ideme sa najskôr pozrieť, čo sa v nich skrýva a potom si pozrieme jednotlivé tieto malé sáčočky s figurkami. No a teraz práve aj pozerám, že sme práve aj my dostali takú tú krabičku, kde si môžete tie jednotlivé figurky zbierať. Pozri. Hrnček. Vyzerá takto. Viete čo? Etikila. Čau, Sophie. Boxík je na suchý zips. Vyzerá takto. Wow. Máte tam zobrazené jednotlivé postavičky. Aj s menami. A sú tam plastové priehrádky, do ktorých si môžete tie postavičky vkladať. A tuto dole je aj čarovná kúzelná palička, Steli. Simsalabim. Áno, svieti. Krásna. Máš kúzelnú paličku teraz. A teraz na záver nás čaká to najlepšie. Ideme pootvárať všetky tieto... Všetky tieto malé baličky s postavičkami. Trhni a vytiahni, že kto sa tam skrýva. Kto to je? Kto to je? Kto to je? Ty si vytiahla Hermionu. Toto je Hermiona, pozri. Áno. Hermiona Grangerová. Keď som bola mladšia, keď som mala asi 15 rokov, tak mi každý stále hovoril, že sa na seba podobáme. A ďalšiu. Sovička, mám sovičku. Ste
Jelinku to strašne ináč toto baví, ešte samozrejme neovláda, že čo je Harry Potter a celý ten príbeh a tak. Chceš ty otvoriť, tak poď ty otvoriť. Ale hrozne ju bavia tie postavičky. Takže budeme si to tu takto šanovať, až kým nebude väčšia. A potom nebude už proste dostatočne veľká na to, aby si prečítala Harryho. A myslím si, že potom ju poteší, že to tu bude mať. Že pre také 11-ročné malé dievčatko to bude pekné, keď si bude čítať knižku a bude vedieť, že aha, však tam mám aj postavičky a bude si to môcť to pozerať a tak. Ja sa na to pozerám zo svojho pohľadu, že mňa by to tak bavilo. To máme asi takú istú, či nie? Musíme sa pozrieť. Musíme sa pozrieť. Tadá! Istú! Pozri, Steli, toto je fosforeskujúce. To svieti v tme, pozri. Tak tu neuvidíš nič. Pozri, ako svieti. Decka, tak my sme všetky tie sáčky už pootvárali. A takto vyzerá finále. Tu máme všetky postavičky. Chýbajú nám iba tieto horné dve. Dumbledore a neviditeľný Ron. Čiže tie musíme ešte niekde nájsť a budeme mať celú sadu. A ešte som chcela ukázať, že sa s týmito postavičkami môžete aj zahrať podľa tunajšieho napísaného návodu. Takže myslím si, že pre naozaj milovníkov Harryho Pottera alebo takých všelijakých fantasy príbehov to môže byť naozaj superské. No a keďže mi veľa z vás písalo dnes na Instagrame ohľadom Harryho a celej tejto akcie, tak sme sa rozhodli, že urobíme takú malú súťaž, kde venujeme tieto tri hrnčeky, ktoré sme vám ukazovali. Jeden tento čarobox, do ktorého si môžete uložiť nazbierané figurky. A plus k tomu ešte aj tieto zvyšné figurky, ktoré nám zostali, ktoré sme mali viackrát. Je tam všelikto, takže určite pre niekoho, kto to zbiera, sa to zíde. Ak si o toto všetko chcete zasúťažiť, tak navštívte môj Instagram Andrejka Kvietková a tam pod jednou z posledných fotiek zistíte, že čo preto treba urobiť. Ešte ma napadlo k týmto hrnčekom, ktoré sú ináč veľmi pekné, ale my by sme ich teraz nevyužili, preto ich posúvame ďalej do súťaže. Napadlo ma k tomu povedať ešte, že vlastne oni menia farbu. No a na tej paličke je najlepšie to, že k nej máte aj 4 takéto sklíčka. Každé zobrazuje erb jednotlivej fakulty z Harryho Pottera. No a keď zasvietite, tak sa vám premietnú na stenu a my si to teraz ideme vyskúšať. Poď, mama ti ukáže, poď. Zavri dvere. Pozri, takto. Wow. To sú také erby. Erby? Mhm. Daj. Ideme, pripraviť sa, pozor, štart. Wow, to je posledný. Teraz ty? Áno. Tak poď, ideš. Wow, ešte raz? Krásne. Wow. Čas obeda. Zostalo nám mesko na uhorkách, čo som varila predvčerom večer. Tak ideme si to teraz dojesť. A zajtra už nebudem variť. Juhu. Na niekoľko dní. Tak. Popapal ich, popapal figurky a teraz čo sa stane? Teraz čo sa stane? Au!
Au, a mňa boli brúško. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Figurky boli otrávené. Pani doktorka, poďte, máte tu pacienta. OK. Poďte ho vyliečiť. Pani doktorka. Ne, ty si doktorka. Ty si pani doktorka. Poď ho vyliečiť. Musíš mu dať liečivú pusinku na brúško aj na líčko. Ajaj, jaj. Ajajaj. Daj mu, Stelinka, daj mu... Bolí ma brúško. Daj mu liečivú pusinku na brúško. Tak na líčko. Ty si mi dala otravené figurky. Aj, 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 pani doktorka. Čo teraz? A už tu vonku. A už tu vonku. Ete, mamina. Teraz mamine daj figurky. Ja si neprosím, ďakujem. Prosíš. Nie? Ale prosíš si figurky. Prosíš. Ete? Dáve mi? No, kde je? Aj, aj, aj. Musíš dať mamine liečivú pusinku. Áno, najprv zakrývač. No, pani doktorka, tak tu vám tu zomriem. Robte niečo. Daj liečivú pusinku. Na líčko. Hen. Hen. Toto tam bolo v obale, takto na mňa. A nebolo. Bolo, prisahám. Kde je zvyšok? Viem ja. Podám ja. Ty už si bola tak maškrtná, že si si v noci odhryzla. A dala naspäť. Mama ti zobrala telefón? Lásička. Mali sme dohodu, že nebudeme toľko na telefoniku. Tatinko ti to stále dá do ruky, lebo je lenivý sa trošku akože... Že? Zapričiniť o zábavu. Ale takto to nejde. Pozri, tu vonku je krajšie. Pozri, sme vonku, je tu čerstvý vzduch. Môžeme sa hrať s pieskom, s hračkami. Rúžové nezobrali. Rúžové sme nezobrali, lebo boli moc veľké. Nechaj žlté zobrať. A páčia sa ti žlté? Áno, no, aj rúžové. Čo je na tých rúžových papučkách? Aké zvieratka? Červík. Priatelia, ja som vám včera tie botičky ukazovala, ale povedala som si, že vám to ukážem ešte aj takto bližšie. Že možno by to niekoho zaujímalo, kto bude teraz kupovať jesenné topanočky, tak tieto Jona papučky, musím povedať, že majú naozaj nádherný tvar. Áno, tam je vložka, taká teplá. Tieto Jona papučky majú naozaj krásny barefootový tvar. Myslím si, že tá nôžka sa tam nádherne rozloží. Mne sa veľmi páči tá vrchná látka. Nemyslím tým len ten dizajn tých robáčikov, ktorý je úžasný, ale aj naomak. Je to ohromne príjemná látka. Páči sa mi aj to obúvanie na suchý zips. To mám veľmi rada. A superská je podľa mňa aj podrážka, ktorá je, teda, pochopila som to tak, že je protišmiková. No a tieto žlté gumáčiky sú teda značky Kamináre. Dúfam, že som to prečítala správne. Oni majú na nich takéto žabky. Majú v rôznych farbách. Predávajú ich, myslím, aj čisto ako gumáčiky, bez tejto vložky, ale my sme chceli s vložkou, pretože na jeseň už býva dosť veľká zima a keď sa čvachtá dieťatko vo vode, tak to je cítiť na tej nohe. Tak sme zobrali aj tieto s vložkou. Teraz sa tam úplne jednoducho obúva. Vyzerá takto. Páči sa mi ten spôsob pripevňovania na tie patentky. Potom sa mi aj páči tento detail na tých gumáčikoch, že si to ľahšie viete nazúť, keď to takto chytíte a natiahnete. A
čo je vlastne pre mňa najpodstatnejšie, je ten materiál, z ktorého sú vyrobené, pretože sú neskutočne lahúčke. Sú lahúčke ako pierko a to bolo pre mňa prvorada, lebo Stella neznáša ťažkú botu na nohe. A keď som jej dala akékoľvek iné gumáky, tak hneď revčala. Takže toto bol vlastne základný bod, ktorý sme museli splniť a podarilo sa. Sú to botičky značky Frodo, ktoré podľa mojich teda zdrojov sú tuším z Chorvátska. Sú naozaj veľmi pekné. Skúšali sme si u Ježka a Bežka naozaj viaceré varianty. Aj také, že naozaj čisto barefootové, aj také, že skôr nebarefootové. A tieto od Froda mi prišli úplne vo všetkých smeroch najlepšie na Stellinkinu nôžku. Ona má takú nôžku, že širšiu vpredu a užšiu na pete. Oni, čo som sa dozvedela, nie sú úplne barefooty. To aj vidíte vpredu, že nie je tá špica úplne široká. Ale sú robené tak, aby padli na takú akože väčšinu nožičiek. Preto aj ten predok je širší, nie je to ako pri bežných topánkach. Ale teda nie je úplne presne nastelené prsty. Malinko ju to asi bude možno trošku ten maliček, kde to tam bude malinko utlačať, ale naozaj minimálne. A rozhodla som sa napriek tomuto pre ne, pretože pri tom nákupe topánok pričasem možno zistíte, že treba robiť občas sem tam aj nejaký kompromis. Ja som tam naozaj vyskúšala viacere, ale tie úplne čisto barefootové, ktoré by boli presne na nohu, sa podľa mňa hrozne obúvali. Veľmi neprakticky, čo ja teda neznášam. Ona to neznáša, ťažko sa to nasúvalo na tú nohu. Boli podľa mňa aj zo zlého materiálu, že horšie by sa oveľa horšie udržiaval ako tento. Že sa aj v tom zle chodilo, predstavte si. Normálne som videla, že úplne jej to nepadlo na tú nôžku. Že jej tam malinko tak akože plápulala. To si všimla aj pani predavačka Vieškovi Bežkovi. Teda neviem ani, či ona je predavačka, ale asi je, lebo ju sme tam stretli už aj minule. Ona nám krásne poradila, tak veľmi pekne pozdravujeme. Dúfam, že som nepovedala nejaké fopa, ale proste naozaj je skvelá, super nám poradila. A aj ona povedala, že sa jej zdá, že je tam v tom tak akože neúplne dobre sedí tá noha. Je tiež pravda, že sú aj také vyššie, takže aj keď bude vonku špliechať voda alebo čo, tak sa jej nezamočí hneď noha. To sa mi tiež na tom páčilo. Krásna tá koža, veľmi príjemná na omak. Páči sa mi aj zapínanie na suchý zips. A teda sú podľa mňa aj veľmi lahúčke. To bol základný tiež prvok, ktorý musia mať. Neznáša ťažké boty. A potom sa mi veľmi páčilo aj, že vpredu, tuto neviem, či to uvidíte, hádam, hej, sú také malinko vyvýšené. Toto hnedé, tá podrážka je taká vyvýšená hore. To znamená, že sa nie rýchlo okopu. Takže včera sme malinko museli ubrať z komfortu pre pršteky, ale naozaj len minimálne. Ale čo sa ostatných vecí týka, tak úplne vyhrali na plnej čiare za mňa.